Čau, vítam z nového videa. Dnes budeme hrať Lucky Block. Naším cieľom je samozrejme vyhrať. Máme tu normálne Lucky Blocky, ale aj špeciálne Lucky Blocky, ako sú Lucky Blocky, z ktorých padajú iba bloky, alebo iba jedlo. A na strede sú Lucky Blocky, z ktorých padajú lepšie veci, napríklad diamantové Lucky Blocky, z ktorých padajú dobré veci, a je tu ešte jeden Lucky Block, taký duhový, z ktorého padajú tie najlepšie veci. Sú tu modované veci a ostatné veci. A tu máme už jeden taký efekt, ďalší efekt. A tu máme speciálnu modovanú vec, neviem akú vec, a je tu meč. A má to aj špeciálne efekty, napríklad toto asi vytvorilo TNTčko. Asi to bol iba ten Lucky Block. Si to spomôžeme s Lucky Blockom na jedlo. Lucky Blocky na jedlo ja moc neberiem. A tu máme diamantový Lucky Block, ale pozor, na tento moste sú vybuchniny, ktoré môžu vybuchnúť. Tu mám psa, ktorý dostal hit. Sú veľa veci, ktoré nám môžu pomôcť, ale aj veci, ktoré nám nepomáhajú, ako je tento zombík, ktorý nás chce zabiť. A padol z neho armor. Potreboval by som na nimi padol nejaký meč, pretože nemám nič. Tento má diamantový meč. Dáme si rovno ďalšiu hru. Naším cieľom je vyhrať. Neviem sa o to snažiť, ale nie som najlepší, pretože Minecraft som dlho nehral. Predtým som to kus trénoval, ale moc mi to nešlo. Moc som tomu ani nechápal. Sice som už hral Skyblock, ale aha. Musím ho hodiť si do vody, aby ho dali ručne. Lepšie by bolo ho hodiť do vedu a aj ručne sa dá. Padol z neho armor, čo je dobré, ale obromí dosť veľa životov. Máme tu ďalší koláč. Náš asi posledný Lucky Block na tomto ostrove, a tu si máme asi dačo vykraftiť. Nemáme meč a ani veľkú časť armoru, ale sú tu špeciálne bloky, takže mám aspoň 3 bloky. Myslím, že sa dostanem do stredu, ešte keď použijem tieto 2 bloky. A áno, mal by som ísť v strede. A vtedy by som potreboval, aby mi padlo nejaký meč. Škôr na mňa behajú s diamantovými mečami a to mi nepáči. Nie. Chcel som pod seba hodiť vodu, aby som asi pomalil, ale moc mi to nevyšlo. Dáme si už poslednú hru. Dúfam, že vyhrám. Alebo dám aspoň nejaké tie killy, alebo sa dostanem do finále. A tento tu mi tu má skaziť, takže musím ísť od neho ďalej, lebo mi po mne strieľa takéto veci, ktoré mňa potom urobia, aby som uletal. Ale ja by som to teraz akože využil, to mňa tráp, a ja si poletím do stredu. Nemám to na moc dlho, takže tu sa zachránim. A zase mňa trafil. Jak to prežijem? Neviem, dačo v inventári. Jedno hapko. Musím rýchlo, aby mi dačo padlo dobré. Nie, už po mne ide. Musím rýchlo utiecť. Tu na strede je ten ľudový, teda rainbow. Nedal som to. Hneď si tu položím, kde je môj. Dúfam, že mi nejaké bloky padnú. Lava.
Musím vyhrať teraz. Ale nie je to moc ľahké, pretože nemám moc veľa šťastia a pri Lucky Blocku o tom ide, že musím mať šťastie. Takže dúfam, že mi padne aspoň. No, dúfam, že mi tu, že dostanem nejaký meč. Musím sa z toho dostať. Nie, stále sa dusím. Rýchlo preč, rýchlo. Skoro som umrel hneď tak na začiatku, ale nebude mi to zabrániť moc. Musím sa rýchlo dostať do stredu a zobrať si nejaké diamantové bloky. Na Lucky Bloky. Tu. Musím padnúť meč. A nie. Vidím to na to, že sa teraz vyskladám do vzduchu a prehliadam si inventár. Nič dobre tu nemám. Takže musím ísť postupne dole, aby som si nejaké diamantové Lucky Bloky zobral. Čemu sa to robím takto zložito, keď môžem, keď mám Lucky Block, no slime block a môžem takto vyskakať dole. A zase umieram. Musím ísť rýchlo preč. Aspoň jeden meč. Úplne aj drevený, to ja to zvládnem. Ja mám pocit, že tu sa mňa snažia zabiť. Nie je tu tak, kde je meč. To je nejaký modovaný item. Nie je to modované, ale mám luk s 5 šipmi, takže to je nejaký slabý luk. Musím utiecť. Nedarí sa mi. Uteč. Díky, kamo, díky. Nie, zabil ma. Teraz si už dáme vážne poslednú hru. Asi už bez výhry, lebo mi tu moc nejde. A tu máme asi nejaký dobrý item. A iba luk. Musím dostať nejaké bloky. Mimo 12. Mám asi 5 Lucky Blockov. Nejaký meč. Strašne by som vyhodil nejaký meč. Nehovor, že mňa zabije zombík. Nejaký hráč. Nie. Spadni do vodu. Spadni. Nie. Sice som nevyhral, ale to nevadí. Dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte like, odber a čau.